Dámy a páni, vítajte na krátkom tlačovom briefingu podpredsedu strany pána Žolta Šimona, ktorý vám povie niečo o tom, ako Ficová vláda systematicky chce, aby boli potraviny drahšie. Pán Šimon, nech sa páči. Príjemný dobrý deň prajem. Dámy a páni, naozaj len veľmi krátkosti. Ja by som si dovolil zhrnúť kroky, ktoré prijala prvá Ficová vláda a ktoré prijíma druhá Ficová vláda a aké majú dopad na ceny potravín. Za prvej Ficovej vlády, za najvýnosnejšiu plodinu by sme mohli vyhlásiť slnečný kolektor. Tisíce hektárov poľnohospodárskej pôdy slúžia na produkciu elektrickej energie a nie na produkciu potravín. Rovnako sa podporila a rozbehol výstavba bioplynových staníc, kde sa má zhodnotiť kukurica a nie odpad ako maštálny hnoj. Týmito dvomi opatreniami dnes môžeme povedať, že 20 000 hektárov na Slovensku už neslúži na produkciu potravín, ale na produkciu elektrickej energie. V prípade bioplynových staníc je to o to smutnejšie, keď podporujeme elektrickú energiu zvýšenú cenou, ale podporujeme aj kukuricu, ktorú pestujeme dotáciou. Dvakrát dotovať a ešte nemať z toho ani potraviny, nie je to najlepšie. Druhá Ficová vláda prijala a zverejnila ekonomický balíček, kde chce zvýšiť nájomné za pozemky Slovenského pozemkového fondu. Slovenský pozemkový fond dnes spravuje 25% územia poľnohospodárskej pôdy z tejto krajiny. Radikálne zvýšenie ceny nájomného na tejto výmere okamžite sa premietne do cien potravín. A takisto dvojité zdanenie nehnuteľností stavieb, ktoré chce zaviesť vláda vo vzťahu k poľnohospodárom, pretože raz vyberá daň obec a raz by mala vyberať štát, tiež opätovne sa odzrkadlí v cene potravín. To znamená, že dôsledkom týchto opatrení, či už prvej Ficovej vlády a druhej Ficovej vlády, je cieľavedomé sledovanie zvyšovania cien potravín. Ja neviem, či si to vláda Roberta Fica, sociálnej demokracie, dnes v plnej miere uvedomuje to, čo v skutočnosti robí. Nech sa páči, máte otázky? Tomáš Dolocký, televízie Markíza, ceny potravín, ale výrazne rástli práve za predchádzajúcej vlády a predpokladám, že takto bude znieť aj protiargument Roberta Fica. Vy ste s tým prečo nič nerobili? My sme si to v plnej miere uvedomili. Že sme si to zlízli, je to pravda. Ale tie ceny budú rásť teraz dvojnásobne. Práve preto sme znížili výkupné ceny elektrickej energie zo solárnych elektrární. Bioplynových staníc je toto isté. Vydali sme nariadenie vlády, ktoré smerovalo k tomu, že pri bioplynových staniciach, keď produkujete siláž, tak musíte mať aj živočíšnu výrobu. To znamená, že musíte produkovať aj potravinu a len zhodnotiť. Jahnátek, ako náhle nastúpil na ministerstvo, toto zrušil a rozbehlo sa podľa programového vyhlásenia vlády podpora výstavby nových bioplynových staníc. To znamená, že toto sa darmo sme prijali opatrenia, ktoré dočasne teraz stlmili ceny, okamžite sa to vráti naspäť. Ja som na to preto upozornil. To znamená, že nie je pravda, že sme voči tomu nerobili. A viete nejakým spôsobom naznačiť ceny ktorých potravín alebo ktorých poľnohospodárskych komodít by podľa vás mali rásť najviac? Či by to malo byť pšenica, ráž alebo mäso? Všetky komodity rastlinného pôvodu, pretože keď vyberiete 20 000 hektárov, to vám bude chýbať. To je jeden taký menší okres na Slovensku, ako keby vôbec prestal existovať z hľadiska poľnohospodárskej produkcie. A takisto aj ceny živočíšnych komodít, pretože keď budete mať obilia o 1% menej, než potrebujete, jeho cena bude rásť. To je pravidlo trhu. Ja neviem, či si to táto vláda v plnej miere uvedomuje základné ekonomické pravidlá. Keď niečo máte málo, cena stúpa. Zlata máte málo, cena je vysoká. Platí to rovnako aj pre pšenicu. Keď ju budete mať menej, tak bude drahšia krmovina. Potom bude drahšie mäso. Keď nebudeme mať domácu alternatívu. Chceme byť absolútne závislí len na dovoze? Ja súhlasím s tým, že potrebujeme obnoviteľné zdroje energie, ale Slovenská republika má geotermálnu energiu, ktorú môže využívať, vodnú elektrínu, ktorú môže využívať. Prečo nevyužívame tieto oblasti? Ja len hovorím, že tie opatrenia, ktoré Ficová vláda si dala za cieľ,
v konečnom dôsledku pre spotrebiteľa, pre zákazníka Slovenskej republiky majú za dôsledok zvýšenie cien potravín. Nech sa páči. Vtedy ste tam argumentovali tým, že 20 000 hektárov sa využíva už na výrobu elektriny a nie na pestovanie potravín. Na Slovensku ležia 100 000 hektárov vládou nevyužité, nepestuje sa na nich 20 000, pritom asi nie je už potom až taká dôležitá položka. Skúste mi povedať, kde sú tie pôdy, ktoré ležia ľadom? Mám tú informáciu od poľnohospodárov, že veľké plochy sa nevyužívajú. Aj preto, že je problém na to zavlažovanie. Ja by som voči tomu oponoval. Poviem aj prečo. Každý poľnohospodár, keď chce dotáciu, tak musí mať pozemky prihlásené v systéme ELPIS a tam sa vykonáva ďalkový prieskum zeme a kontroluje sa, či sa tam pestuje alebo nepestuje, či sa obrába alebo neobrába. Ja vychádzam z tých čísiel, ktoré dnes, čo sa týka slnečných kolektorov, to sú údaje za výber poľnohospodárskej pôdy za roky 2008, 2009 a 2010. Ktoré sa vybrali z poľnohospodárskeho pôdneho fondu, ktoré už dnes netvoria poľnohospodársky pôdny fond. Dnes už to tvorí ostatnú plochu, ktorá slúži na produkciu elektrickej energie. Či je to v Dunajskej strede, alebo v Rimavskej Sobote, alebo pri Senci, je to úplne jedno. Doteraz sa tam pestovala pšenica, dnes je tam slnečný kolektor. Najvýnosnejšia plodina. Pri bioplynových staniciach je to o to komplikovanejšie, že keď postavíte bioplynovú stanicu, poľnohospodár preukáže, že produkuje kukuricu, dostane od štátu dotáciu na plochu. To v tomto roku predpokladám, že to bude na úrovni asi 180 € na 1 hektár. Plus ešte štát povie, že za túto elektrickú energiu zaplatí zvýhodnenú cenu. Koľko nás stojí táto elektrická energia? A nemáme z toho žiadnu potravinu. Pokiaľ by platilo to, čo sme zaviedli my v nariadení vlády, tak v tej chvíli by poľnohospodár, ktorý bude produkovať kukuricu do bioplynovej stanice, tak by najskôr tú kukuricu mal zhodnotiť s tým, že to nechá skrmiť zvieratám a potom len tie živočíšne exkrementy, ktoré sú maštálny hnoj, dá do bioplynovej stanice a to zhodnotí. Lenže toto sa nedieje u nás. My nechceme od farmárov, aby zhodnotili produkciu a potom len odpad na elektrickú energiu. A rovnako by som povedal aj zvýšenie nájomného. Si zoberte, že 455 000 hektárov poľnohospodárskej pôdy, ktoré prenajíma Slovenský pozemkový fond, keď priemerná cena nájomného na Slovensku sa pohybuje od 3,90 do 135 €, keď ho zvýšite v priemere o 30 €, čo si myslím, že je asi tak reálna požiadavka vlády Roberta Fica, tak to znamená, že farmári v tejto krajine budú musieť medziročne zaplatiť za nájomné o bezmála 14 miliónov eur viac, 13,6 milióna viac. Z čoho si to vykompenzuje? Jedine povie, že to, čo ja predávam, bude drahšie. Ale potom 5 miliónov občanov tejto krajiny bude mať drahšie chleba, drahšie mlieko, drahšie maslo, drahšie mäso. Snáď toto nemá byť ten cieľ sociálnej vlády. Nechápem, prečo sa rušia tie opatrenia, ktoré sme prijali, ktoré smerovali práve na to, aby sme to potlačili, tie ceny. To, že sme to robili dobre, o tom svedčia aj štatistické ukazovatele, že práve Ficová vláda teraz cíti, že má nižšiu cenu potravín, že nerastú tak rýchlo. Ale my sme schytili to, že sme vybrali 20 000 hektárov pôdy, ceny začali rásť. Prijali sme opatrenia, ceny mierne klesli. Dnes to ide presne naopak. Máte ešte otázky? Nech sa páči. Pavlovič, Slovenský rozhlas. Ale teda jediné opatrenie, ktoré vám zatiaľ zrušili, bolo to, že tá živočíšna výroba nemusí byť s tou rastlinou pri výrobe tej bioplynovej energie, alebo sú nejaké ďalšie avíza, že znovu sa začne nejako extenzívne podporovať tá výroba tých solárnych panelov. Pán Valovič, podľa mojich informácií, to, čo je zapísané do programu vyhlásenia vlády, že bude podporovať obnoviteľné zdroje energie a bioplynové stanice, dnes má za výsledok, že vydávajú sa nové kolaudačné rozhodnutia, teda stavebné konania na výstavbu nových bioplynových staníc. To počas predchádzajúcej vlády sa nedialo. Boli utlmené.
Ich ceny, výkupné celej elektrickej energie boli rozdelené podľa toho, či bioplynová stanica bola podporená zo zdrojov Európskej únie alebo nebola podporená zo zdrojov Európskej únie. Prijímali sa opatrenia, ktoré smerovali k útlmu tejto činnosti, respektíve aby bolo založené na tom, že len na druhotné spracovanie odpadu, nie prioritnej produkcie. Dnes vidím, že to zase sa rozmáha, keď v rámci 5 kilometrov vidíte stavať 2 nové bioplynové stanice a každá z nich potrebuje minimálne 400 hektárov na to, aby každý rok do toho ste nakrmili kukuricu, tak začnem uvažovať na tom, že čo sa tam bude diať. Ako my budeme produkovať len elektrickú energiu a potraviny nie. To, že poľnohospodárska politika má byť zameraná na produkciu v prvom rade na potraviny, o tom svedčí aj dokument, ktorý sme ako ministri pôdohospodárstva krajín V4 podpísali v Českých Budejoviciach v auguste minulého roku, kde sme žiadali aj Európsku komisiu, aby prioritná poľnohospodárska politika bola smerovaná na produkciu potravín a nie na produkciu elektrickej energie. Práve preto, lebo potom ceny potravín neúmorne rastú. Ešte mám iné téme. Minister Jahn. V tejto téme. Ešte niekto? Ale tiež je to potrebné. V tejto téme a potom bude priestor. Potom, ak by som mohla, tak osobný rozhovor, ak by sa dalo. OK. Možno tak. Nech sa páči. Tak ešte tvrdia, že školské jedálne musia nakupovať lacné jedlo, lacné potraviny a chce minister zmeniť zákon o verejnom obstarávaní, aby mohli školy vlastne priamo kupovať potraviny, že čo myslíte o tom? S tým v plnej miere súhlasím. Zákon o verejnom obstarávaní je chybný a treba ho zmeniť. Aj v tejto oblasti. Ale v každom prípade by som bol nesmierne rád, keby kontroly prebiehali nielen v obchodných reťazcoch, ale aj v reštauráciách. Pretože tam nikto nepovie, že kde a kto nakupuje aké mäso, to, čo dostanete na stôl v reštaurácii. To je druhý problém. Prečo ste nezmenili ten zákon o verejnom obstarávaní? Ten zákon sa zmenil, platili všeobecné pravidlá pre mestá a obce. To, že v tom čase sa tento nedostatok nejako extra nevidel, že výsledok pôjde na úkor kvality, že to nie je možné stále zadefinovať, tak to sa preukázalo niekedy v druhej polovici minulého roku, ale vtedy už vláda nemala svoje silné zázemie v parlamente, to znamená, že taký zákon už neprešiel. Preto hovorím, že s takýmto návrhom ja osobne sa viem stotožniť a viem ho podporiť. Takže pokiaľ to je všetko, ďakujeme pekne, želáme pekný deň.